Vítajte, milí poslucháči. Dnes sa vám prihovárajú vaše úžasné moderátorky Sára a Timka. Tak, už sme sa prehúpli do nasledujúceho mesiaca. Máme tu apríl. Možno vám napadne bláznivý apríl, apríl mesiac lesov, vtákov, aprílové počasie. Každý mesiac má určité čaro a vlastne môžeme byť vďační, že náš kalendárny rok je plný rozmanitostí a ponúka nám rôzne možnosti využitia. V tomto mesiaci, ako sme už spomenuli, sme sa venovali lesom, Dňu Zeme, od 1. až po 9. ročník. Na 1. stupni sme mali návštevu pracovníkov z Napantu. To je Národný park v Nízkych Tatrách. Neboli tu len na návšteve, ale organizovali tvorivé dielne, v ktorých mali žiaci možnosť stretnúť sa s prostredníctvom rôznych aktivít so zvieratkami a dolinami Nízkych Tatier. Starší žiaci mohli v priebehu vyučovania pozrieť film o stromoch, ich živote a záchrane. Veríme, že to bolo pre nás poučné a odnesieme si do života poznatky, ktoré predĺžia život našej planéty. Ani deti z materskej škôlky sa nedali zahambiť a prispeli vlastnou prácou. Zbierali odpadky v okolí budovy materskej školy a aj oplotenia školy, aby mali pekné, čisté prostredie na hranie. Touto cestou chceme poďakovať aj rodičom detí z materskej škôlky, ktorí sa zúčastnili brigády, počas ktorej upravili plochu budúceho detského ihriska. Žiaci 3. ročníka usilovne pracovali na projekte Slovenské mestá. Zisťovali informácie o dôležitých mestách Bratislava, Košice, Trnava a spracovali ich do posterov, ktoré zdobia ich triedu. Naši deviatáci prešli prvou dôležitou skúškou. Boli súčasťou celoslovenského testovania deviatakov. Písali monitor zo slovenského jazyka a matematiky. Takto si môžu porovnať svoju úroveň vedomostí s ostatnými žiakmi a zistiť, aké sú ich vedomosti. Je to akési zrkadlo ich práce. Uvidíme, koľkí z nich budú spokojní. A máme tu zase okienko olympiád a súťaží. Prebehlo školské a okresné kolo biologickej olympiády. V E kategórii postúpili do okresného kola Alexandra Sára Tereňová, Radka Ridzoňová. Ich témou bola botanika. Úspešným riešiteľom postupujúcim do krajského kola v téme zoológia bol Robert Vigdašský. V D kategórii postúpili zo školského kola Martin Pančík zo 7. ročníka a Alžbeta Zajaková zo 6. ročníka. Naše vybijanistky ako tradične zdolali súpera v regionálnom kole a postúpili na krajské kolo do Poltára. Gratulujeme a povzbudzujeme, aby sa im naďalej darilo a vrátili sa ako víťazstvo. Na 1. aj 2. stupni sa uskutočnil každoročný slovenský slávik. Žiaci, ktorí postúpili z triedneho kola, sa zúčastnili školského kola. Tí najlepší z nich boli v 1. kategórii 1. miesto Ivetka Ďuríšová a Miška Palacková, 2. miesto Tamarka Vranová a Sabrínka Farkašová, 3. miesto Alexandra Vlčková a Zuzana Štúlajterová. V 2. kategórii 1. miesto Sabína Tesáková, 2. miesto Mário Potančok, 3. miesto Radka Ridzoňová a Rudko Švantner. Marek Vána z materskej škôlky sa zúčastnil okresnej súťaže pre materské škôlky Brezniansky Slávik. Veľmi pekne nás reprezentoval svojim slávičím spevom. Žiaci základnej umeleckej školy výtvarného odboru Nikol Píreková a Adam Kvietok získali umiestnenie v súťaži Maľovaná Zuška, ktorú usporiadala základná umelecká škola Jána Cikera. Gratulujeme! Základná umelecká škola, hudobný odbor gitara reprezentovali žiačky Natália Pindiaková a Nikola Trnavská. Usporiadali koncert pre školskú družinu. Sami z vlastnej iniciatívy zorganizovali celú akciu. Pripravili pozvánky, upravili triedu a zahrali na hudobných nástrojoch. Takto sa im podarilo zaujať a zabaviť svojich spolužiakov. Ako každý rok, aj tentokrát sme nezabudli na zber papiera. Zbierali všetci žiaci našej školy.
Niektorí viac, iní menej. Odrazilo sa to na výsledkoch jednotlivých tried. Na prvom mieste sa umiestnila prvá B trieda, na druhom mieste 6. D trieda a tretie miesto získala druhá B trieda. Gratulujeme. Najlepší jednotlivci si tiež zaslúžia pochvalu. Patrí prvé miesto Alexandre Sáre Tereňovej, čiže mne, druhé miesto Samkovi Adamekovi a tretie miesto Miškovi Luptákovi. Spolu sme nazbierali 8192 kg. Mesiac apríl uzatvorila zaujímavá návšteva, ktorá dokazuje, že priateľstvo medzi dvomi školami sa upevňuje. Naša škola prijala pozvanie do základnej školy Oravská Polhora. Každý žiak 6. až 9. ročníka, ktorý mal samozrejme záujem, sa mohol zúčastniť tejto návštevy. Nazbieral sa na zveru za celý autobus. Každý, kto sa odhodlal absolvovať túto cestu, nevaroval. Mali sme vrelé prijatie a úžasnú starostlivosť počas obidvoch dní. Žiaci a učitelia spolu s pani riaditeľkou pre nás pripravili pestrý program. Vznikli nové priateľstvá a veru sme odchádzali s ťažkým srdcom. Tešíme sa však, že na budúci školský rok budeme môcť my prijať vzácnych hostí a znovu spolu strávime spoločný čas. A už sme došli do apríľového cieľa. Ďakujeme všetkým, ktorí prispeli svojou prácou k zorganizovaniu všetkých týchto akcií, ako aj tým, ktorí sa na nich zúčastnili. Bez vás by nebolo možné posúvať sa vpred. Ďakujeme. To je škoda, že už musíme končiť. Týmka mi tu už od smútku plače. Ja neplačem, ale čakať celý mesiac na ďalšie rádio, to nevydržím. Ale májové rádio bude, čo nevidíme. Neboj sa. Snáď. No dobre, ale už dosť hlúpeho kecania. Milí poslucháči, lúčime sa s vami a do májového rádia dovidenia. Ale čo sme nejaké sucháre? Veď prečo sa zdravíš dovidenia? Dneska mi je zlé, nemám náladu a pritom sa potom každý z nás smeje, že sa predvádzame ako nejaké oné. Ale náhodou, poďme náš pozdrav, prosím. A potom ti už dám pokoj, sľubujem. Dáš mi pokoj? Áno. Tak dobre. Čaute! Nedám ti ho.